Dobrý večer! Dobrý večer! Dobrý večer! To je toho Paťu, Palobrat, Rožek... My nestrieľame teta! To z výfuku! Vážne teta, z výfuku! Vy ste slušné deti! Ticho, robíte mi hambu. Maj mi až televízor naskakuje. Dobre, Adam vám HD preskočí. No ja neviem. Sa necítite? Počkaj, ty si Vlado? A ja som tu teta. No. Čo si sa prihlásil? No, ja som tu. Dneska som ťa spomínala. Áno. Jedna pani sa pýtala na tvoju mamu, no, aj na teba. No, dobrý deň teta. Jak sa vy máš? Dobre, a vy teta? Ty opica. Ja sa máte teta, dobre? Vidíš, kde sa to schová? No. Ja im hovorím, že si nehaďu. No, však normálne ma nadvihla aj s Valendou. Čo budete robiť na Silvestra, keď to tu bude trískať čade? No budem aj ja trieskať. Hodíte ja, one bombu. Že som vždy do rana hore. No. Po bede sa vychrapem a potom budem hore. A čo budem? No čože myslíš? No. A jak sa máš? Dobre, a vy teta? Dobre, to není lepšie. No.